srdce divoké a v očiach plameň, v duši pokoj hora, tichý prámeň. Bosa kráčaš lúkou, kde vietor spí, les ti šepká tajomstvá, čo vieš len ty. Nechceš byť silná, chceš sa nechať viesť, už nechceš to bremeno iba sama niesť. Bolo to dávno, padal vtedy sneh, duša sa vrátila, kde pamätá hriech. Ako listy v jeseni si tancovala bosa, tvoje nohy bolavé umývala rosa a ruky tvoje jemné, jak zelalie kvet, hladili ma po tvári, schovávali svet. Vo vnútri stále cítiš, že máš vlčiu sílu, v zápätí sa premeníš na divokú vílu. V starom lese spávaš, na brezovej kore počuješ svoju ozvenu, čo plače v tmavej hore.